Vitajte pri prvej časti mojej série s názvom Lenivé knihy. Budem sa venovať rôznym knihám, ktoré práve čítam a budem sa z nich snažiť vybrať to najdôležitejšie, k čomu sa môžete vracať, aj keď knihu prečítate. Samozrejme, že len raz prečítať knihu a odložiť ju na poličku nestačí, a tak si môžete kľudne prečítať aj po zhliadnutí tohto videa. Predsa len toto video nebude ukazovať úplné knihy a veľa vecí môže byť vynechaných, pravdepodobne aj bude. Pokiaľ pôjde o nejaké príbehové knihy, určite o nich nebudem hovoriť úplne, aby som vám neskazil zážitok čítania. Z tých možno len urobím jedno kratšie video, kde ich navrhnem ako knihy, ktoré by sa vám mohli páčiť. Dnešné video bude o efektívnom myslení a rôznych trikoch, ktoré nám pomôžu pri učení, práci, športe alebo pri hociakej činnosti v našom živote. Každý z nás si myslí, že sa vie učiť, že vie efektívne myslieť, no vždy sa nájde niečo, čo sme ešte nevedeli a čo nám môže naozaj pomôcť. Ako som si všimol aj sám na sebe. Dnešná kniha sa volá 5 elementov efektívneho myslenia, napísala ju dvojica Edward Burger a Michael Starbird a kniha nie je veľmi dlhá, na prvý pohľad mi pripomína zbierku úloh z matematiky. Možno aj preto, že obidva autori sú učiteľmi matematiky. Ale nebojte sa, v knihe o matematike nie je ani zmienky. Link na knihu bude ako vždy v popise. V tejto knihe je, ako už iste viete, popísaných 5 elementov, ktoré nám môžu pomôcť s myslením a učením sa. Tieto elementy sú pochopenie do hĺbky, robenie chýb, kladenie otázok, sledovanie vašich myšlienok a prijatie zmeny. V knihe sú priebežne cvičenia, ktoré vám pomôžu zapamätať si jednotlivé elementy a naučiť sa ich využiť vo svojom živote. Hlavná myšlienka prvého elementu je, aby ste stavali vaše myslenie na dobrých základoch. Veľa ľudí, vrátane mňa, sa niekedy učí alebo aspoň učilo nejaké veci strmhlavo. Snažili sme sa zapamätať si všetko, čo v teste bude a podobne. Niekedy sa to podarí, no niekedy nie. Keď nie, myslíme si, že sme to naozaj všetko vedeli, no porobili sme iba veľa malých hlúpych chýb. Keby sme ten čas, strávený doslova biflovaním sa, využili na osvojenie si základov, určenie nejakých kľúčových tém a rozmýšľanie o tom, čo sa spája s daným predmetom alebo učivom a ako to je prepojené, boli by sme oveľa úspešnejší. Ťažké veci si rozdielte na malé kúsky a každý jeden sa snažte pochopiť. Zdá sa vám, že to zaberie zbytočne veľa času, no verte mi, budete sa to vedieť naučiť oveľa ľahšie a žiadna skúška vás potom neprekvapí. Keby ste mali niekomu vysvetliť, ako hrať vašu obľúbenú hru na počítači, mohli by ste začať teraz a skončili by ste zajtra, alebo ešte neskôr. Nepotrebovali ste sa bifľovať, pretože tomu naozaj rozumiete. Rovnako je veľký dôraz kladený na osvojovanie si úplných základov. Skutoční odborníci si neustále prehlbujú svoje schopnosti v základných veciach. Vždy, keď sa vrátite ku základom, objavíte nové pohľady na tému, získate nové poznatky a veľa vecí sa zmení. Ak sa budete pripravovať na nejakú skúšku, overte si, že ovládate všetky predchádzajúce učivá alebo testy na 100%. Ak ich neovládate na 100%, len ťažko sa budete vedieť pripraviť na skúšky v budúcnosti. Ak neviete vyriešiť nejaký problém, musí existovať nejaký jednoduchší problém, ktorý tiež neviete vyriešiť. Nájdite ho a začnite riešiť práve tento jednoduchý problém. Buďte k sebe úprimní. Veľakrát nás body za bonusové úlohy nutia k tomu, že predstierame, že vieme niečo viac, ako naozaj vieme. Každý z nás sa niekedy ocitol v situácii, kedy prikývol na nejakú otázku, či niečo pozná a my sme ani nemali tušenie, len sme dúfali, že to nebude pokračovať ďalej. Priznajte si, čo neviete, vyhľadajte vaše medzery a snažte sa ich zaplniť. Druhý element spočíva v robení chýb. Naša spoločnosť sa na prehru pozerá ako na iné, urážlivé slovo začínajúce na P. Prehra alebo chyba býva väčšinou nakopnutie vpred, ktoré všetci tak veľmi potrebujeme. Keď cítite, že ste uviazli na mŕtvom bode a musíte to vzdať, pretože viete, že urobíte nejakú chybu, nebojte sa a urobte ju. Budete sa môcť opýtať, kde má tá chyba pôvod a ako ju vyriešiť. Veľmi pekný spôsob, ako sa vyhnúť strachu z chýb, je, aby ste si povedali, že než čokoľvek úspešne dokončíte, musíte spraviť 9-krát chybu alebo musíte 9-krát prehrať. Tým pádom sa nezľaknete pri prvej chybe alebo pri prvom zlyhaní, ale potešíte sa, že už máte 10% za sebou. Už len 8 chýb a budete naozaj úspešní. Vždy, keď niečo potrebujete urobiť, ale ste na mŕtvom bode, spíšte si čokoľvek vás napadne, nejaký koncept, ktorý vám nezaberie veľa času a určite v ňom bude veľa chýb, ale práve tie môžete po jednom opravovať a dostanete sa k úspešnému koncu. Nemusíte vedieť, ako niečo urobiť správne, ale určite to viete urobiť zle. Tak to tak urobte. A začnite opravovať tieto jednotlivé užitočné chyby. Nechajte to, čo je dobré a zahoďte to, čo je zlé. Tretí element je kladenie otázok. Pre veľa ľudí sú otázky dôkazom nevedomosti.
Je to však úplne naopak. Sebavedomé osobnosti, nejakí vedci alebo odborníci, proste ktokoľvek, sa neboja klásť jednoduché otázky. Ak niečo neviete, opýtajte sa, urobte si zo seba srandu, že ste zabudli, alebo sa jednoducho priznajte. Paradoxne vás ľudia budú vnímať ako inteligentného človeka aj vďaka tomu, že sa pýtate na to, čo naozaj neviete. Ďalšia, veľmi dobrá rada je, aby ste sa naučili vytvárať otázky počas rôznych prednášok, hodín, seminárov a podobne. Vyučujúci bude vidieť, že sa zaujímate a premýšľate o danej téme. Rovnako sa budete musieť lepšie sústrediť, byť viac aktívny a uvedomovať si, o čom je práve reč, aby ste boli v obraze. Toto robila naša učiteľka z hodín konverzácie v angličtine, kedy si mali každú hodinu dvaja žiaci pripraviť otázky o téme, o ktorej sa celú hodinu hovorilo a na konci ich položiť. Pre veľa ľudí to bol stres, nevedeli, čo sa opýtať, ako sa to opýtať, ale títo otázkári boli vždy najviac aktívni, teda aspoň počas hodín, kedy boli vyvolaní. Posledný hlavný element je sledovanie myšlienok. Ide o to, aby ste sa nebali stavať na myšlienkach niekoho iného, pretože každý pokrok môže poslúžiť ako štartovací mostík pre ešte významnejšie pokroky. Vracajte sa k vlastným nápadom, snažte sa ich zlepšovať, aj keď prešiel rok alebo dva. Uvidíte nové smery, budete tomu rozumieť lepšie ako predtým a možno vytvoríte niečo, čo ste predtým nedokázali vytvoriť. Veľa ľudí sa vzdalo tesne predtým, než niečo úžasné dokázali. Vy viete, kde skončili a môžete začať tam, kde oni prestali a vytvoriť niečo oveľa lepšie. Stále si hovorte, že z najlepšieho sa môže vždy stať ešte niečo lepšie. Položte si otázku, aká vec alebo myšlienka budúcnosti je dnes rovnako nepredstaviteľná ako v roku 1980 taký internet. Vždy premýšľajte o jeden krok dozadu, aby ste si vedeli predstaviť jeden krok vpred. Úplne posledný element je zmena. O zmene som hovoril aj v mojom úplne prvom videu na tomto kanáli, pretože ju považujem za najdôležitejšiu vec v našom živote. A očividne nie som jediný. Zmena je cieľ všetkých postupov a elementov v tejto knihe. Musíme sa naučiť priebežne veci a naše myslenie meniť. Musíme si osvojiť zvyk zdokonaľovať sa, či už pomocou týchto elementov, alebo čokoľvek iného, čo kedy nájdete. Majte otvorenú myseľ a nebojte sa zmeniť svoj názor. Nikto nie je dokonalý a celý život sa učíme. Toto bolo asi všetko. Veľa vecí som vynechal, pretože už tak je toto video dosť dlhé a nechcem zbytočne utekať od nejakých základných myšlienok. Naozaj vám odporúčam kúpiť si túto knihu. Priamo na Martinuse stojí niečo okolo 2,50. Ja sám som si ju iba tak prihodil do košíka, pretože stála naozaj málo a vyhodilo mi ju v pravej lište. A naozaj neľutujem, že som to urobil, pretože inak by som sa k tejto knihe asi nedostal. V tejto knihe je veľa príbehov úspešných ľudí, veľa cvičení, ktoré sa dajú výborne vyskúšať a hlavne odporúčam vyznačovať si nejakou fixou veci, ktoré sú podľa vás dôležité a po čase sa k tým veciam vracať. Dole do komentára mi napíšte, ako sa vám táto séria páči a ak máte nejaké knihy, ktoré sa vám nechce čítať, ale radi by ste vedeli, o čom sú, kľudne to napíšte dole do komentára a možno práve tá vaša bude témou ďalšieho videa. Ale snažte sa aspoň držať témy nejakého sebazdokonalovania sa, životnej cesty alebo nejakej odbornej literatúry. Nie, že mi tu napíšete Twilight alebo Harryho Pottera. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, ak ste tu noví a video sa vám páčilo, nezabudnite dať odber a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.